Rolníci Nitrianského kraja dokazujú v posledných týždňoch svoju vysokú politickú vyspelosť zakladaním jednotných rolníckych družstiev. Aj posledná nedeľa priniesla ďalší rozvoj družstevného hnutia v tomto kraji. V dvoroch nad Žitavou založili slávnostne jednotné rolnícke družstvo. Založenie družstva nebol jediný radostný moment na tejto slávnosti. Tento deň v dvoroch nad Žitavou začali s jarnými prácami. Za traktormi zo strojovej stanice išla celá dedina na blízke polia, kde sa tohto roku začalo orať po prvý raz. Rolníci z dvorov nad Žitavou vedia, že včasným obrobením pôdy a zasiatím vytvoria najlepšie predpoklady pre splnenie plánu v rastlinnej, ako aj živočíšnej výrobe. Štátne majetky v Galante hlásia. Začali sme s jarným osevom. Hneď po zverejnení uznesenia vlády o zabezpečení jarných poľných prác pripravili sme dôkladne na tento štart všetky poľnohospodárske stroje, osivá a umelé hnojivá. Využili sme priaznivé počasie a začali sme siať, aby sme predĺžili vegetačný čas a zvýšili hektárové výnosy. Galante skúšajú pri jarnom osebe samopojazdný motorový sejací stroj, zlepšovací návrh vedúceho dielne Juraja Kindermana. Juraj Kinderman zdokonalil diferenciál tohto stroja, čím dosiahol, že sejací stroj sa môže obrátiť na mieste. Pri obracaní sejačiek ťahaných konimi ostávajú na konci osebnej plochy prázdne miesta, ktoré sa musia osievať dodatočne. Nový stroj poseje celú plochu i na obrátkach, ušetrí konský poťah a pracovné síly. Jeho priemerný výkon za 10 hodín je 12 hektárov.